Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Búraniu Zeleného domu na Rodyho ulici v Bardejove predchádzali porušenia stavebného zákona. Predposledný majiteľ nehnuteľnosti nerešpektoval maximálnu výšku budovy, keď ju bez povolenia navýšil o tretie podlažie. Rovnako tak nezvolil primeranú farbu fasády vzhľadom na mestskú pamiatkovú rezerváciu. Nevábna budova tak trápila mesto, pamiatkarov i obyvateľov Bardejova. 20-ročný spor napokon skončil v apríli tohto roka, keď mesto kúpilo Zelený dom od jeho posledného majiteľa. To posledné poschodie nebolo skolaudované a my sme mali v podstate iba dve možnosti. Buď to ísť do dlhých súdnych sporov, alebo vlastne sa zobrať a dohodnúť. Podstatou veci je to, že mesto Bardejov zo svojich finančných prostriedkov nedalo ani jeden cent na výkup tejto budovy a tak, ako už bolo povedané, dostali sme to z vlády Slovenskej republiky. Výkupnú cenu Zeleného domu určil súdny znalec. Znalecký posudok je urobený na 395 000, tak ako som tu ukázal. A v podstate my, aby sme mohli uzatvoriť nejakú kúpnu zmluvu, musí dôjsť dohode dvoch strán. Požiadavka vlastníka tejto budovy bolo 400 000, toto uznalo aj mestské zastupiteľstvo. Ten súdno-znalecký posudok by ešte stále nič neznamená, lebo keď sa majiteľ rozhodol, že jednoducho on za takúto sumu to nepredá, tak by sme stále stali na jednom mieste. Nakoniec ale nový majiteľ akceptoval tento súdno-znalecký posudok a zároveň sme získali finančné zdroje mimo rozpočet mesta, získali sme ich účelovo od vlády, takže jednoducho sme sa rozhodli, že tento problém definitívne vyriešime. Z kúpnej ceny zatiaľ mesto uhradilo polovicu. S pôvodným majiteľom sa dohodlo na splátkovom kalendári. Na údajne vysokú výkupnú cenu budovy dlhodobo poukazuje nezávislý poslanec mestského zastupiteľstva v Bardejove Juraj Bochňa. Aj naďalej som presvedčený o tom, že cena 400 000 za túto stavbu, podotýkam stavbu, pretože toto nie je skoladovaný dom, je premrštená. Na otázku, prečo sa mu zdá cena vysoká, nám však neodpovedal. Čo sa týka lokality a rozlohy toho objektu, tak tá cena je plus minus trhová. Chcem zdôrazniť, že naozaj tá cena bola určená súdnym znalcom a peniaze, ktoré sme na to použili, neišli priamo bezprostredne z mestského rozpočtu, ale bola to vlastne šikovnosť vedenia mesta, že sme presvedčili vládu, že jednoducho, ak máme naďalej budovať mestskú pamiatkovú rezerváciu v Bardejove, zapísanú do svetového dedičstva UNESCO, tak jednoducho jedným z dôležitých prvkov bolo zlikvidovať tento Zelený dom. My sme chceli dosiahnuť nejaký účel a ten účel je to, aby vlastne ten najväčší hyzdič, ktorý dlhé roky špátil vjazd do Bardejova, aby bol konečne poriešený a jediným takýmto spôsobom bolo možné pristúpiť k jeho odstraneniu. Búracie práce sú hradené z dotácie ministerstva financií v celkovej výške takmer 79 000 eur. V piatok 3. júla sa v obradnej sieni Mestského úradu uskutočnilo slávnostné prijatie študentov. To sa konalo pri príležitosti ukončenia štúdia poslucháčov Univerzity 3. veku na Prešovskej univerzite v Prešove v študijnom programe Fotografia. Bolo to 14 študentov, väčšinou z východného a stredného Slovenska. Bavilo ich to veľmi. Ja som povedal, že nenaučím vás fotografovať, ale naučím vás dívať sa na svet. A v začiatku to bol pre nich taký šok, ale potom sme sa pochopili a išli sme na jednej vlne celé 2 roky. Univerzita 3. veku je zaujímavo vzdelávacia inštitúcia primárne orientovaná na seniorov, ale aj ľudí v preddôchodkovom veku. Učiť sa treba celý život a začať nie je nikdy neskoro, čoho sú dôkazom aj týchto 14 absolventov. Je to veľmi milé stretnutie dobrých ľudí, fotografov, ktorí rozumejú veci, ktorí fotografujú a práve Univerzita 3. veku nás posúva trochu ďalej na vyššiu úroveň a je to pre nás úžasný zážitok. My sme sa naučili, ako povedal lektor, krásnu myšlienku na úvod. Páni, ja vás nenaučím fotografovať, ale ja sa vás naučím dívať. Tou metaforou povedal všetko. Lebo ak človek vidí, ako hovorí bardejovský básnik Janko Nagajda, zastavíš čas a okom hľadaš krásu.
Nahotou svetla vniká až do tmy v nás. Čiže to poslanie a naplnenie tej univerzity sa neminulo účinku. A my sa snažíme byť stále deň čo deň lepší. Verím, že toto nie je záver, ale začiatok ďalších zdarných projektov. Šarišania majú za sebou už tri prípravné zápasy. Po remíze so Stropkovom a debakli s Košicami si v sobotu zmerali sily so svojou farmou Bardejovskou Novou Sou. Aj keď Bardejovčanom nevyšiel stredajší duel podľa predstav, tak v sobotu boli na domácom trávniku favoritom. Mužstvo sa nanovo nakoplo a s farmou si chuť napravili. Nastúpili so zmenami v zostave, čo bolo aj vidieť. Tréner Kukulský vsadil na stále mená a príležitosť už toľkým mladým hráčom nedal. V prvom polčase rozvolnili sieť súpera 4 krát. Bardejovskej rezerve sa podarilo prestreliť Čikoša 1 krát. Prípravný zápas sa aj v jeho druhej časti niesol v tréningovom kamarádskom tempe. Po zmene strán pridali hostia jeden a Bardejovčania ešte dva presné zásahy a upravili stav zápasu na konečných 6-2. Najbližšie sa predstavia v stredu v Lipanoch a trénerovi sa už kryštalizuje zostava do novej sezóny. Má už jasno, kto pôjde na hosťovanie a kto späť na farmu. O výsledku ďalšieho prípravného zápasu vás budeme informovať v spravodajstve Bardejovskej televízie. V tomto týždni si viacerí Bardejovčania prechádzajúci Poštovou ulicou všimli rozsiahlejšie rekonštrukčné práce na ceste. Viacerí majitelia prevádzok nachádzajúcich sa na Poštovej ulici však neveriaco krútili hlavami a pýtali sa, prečo tieto práce. Bol som dosť tak milo prekvapený, keď som videl, že dvíhajú celú tú dlažbu preč a všetci sme len krútili hlavou, že prečo, veď táto ulica sa nám zdá všetkým, čo tu sme, že je jedna z najlepšie urobených ešte oproti tým, čo sú tu v centre z tých kockových dlažieb, tak sme nerozumeli tomuto, prečo sa táto ulica znovu robí na novo, keď to bolo celkom fajn. Táto cesta momentálne po 15 rokoch svojej záťaže vykazovala dosť veľké poruchy. Čo teda, keby sme boli konkrétni? To je konkrétne táto časť. Vlastne sme zistili, že podložie je úplne rozdrvené prejazdom ťažkej techniky stavebnej, ťažkých mechanizmov zásobovacích a ostatných vozidiel, takže prestala odvádzať vodu. Každú zimu nám to dvíhalo, každú zimu sa nám vlastne prejavovali veľké nedostatky. Na tej ulici mám obchod už 10 rokov, chodím tady dennodenne, aj autom, aj peši a takýto problém som tu na tej ulici nikdy nevidel, alebo nevnímal som, že by tu bolo niečo iné oproti letnému obdobiu alebo inému ročnému obdobiu. Poštová ulica patrí k jednej z tých frekventovanejších ulic v Bardejove. A samospráva zdieľa názor, že nestačí len cestu opraviť, ale treba ju držiavať a týmto spôsobom vlastne demonstrujeme, že sme dobrí gazdovia. Podľa Mariana Novického sa v rámci týchto oprav mení podložie. Preskladá sa kameň a vlastne mám dojem, že bude slúžiť ďalších 10 rokov, 15 znovu svojmu účelu. Súčasťou prác bude aj odvodňovací žľab. Navezuje od vrchnej časti a vlastne odvádza celú vodu do tých dažďových púští, ktoré sú v priestore zabudované. Kedy by teda tieto práce mali byť ukončené? Máme vlastne prísľub, že do zajtra večera by mali mať ukončené, záleží na tom, či budú dažde alebo nebudú. Poštová ulica je architektonicky riešená podobne ako ostatné ulice v Mestskej pamiatkovej rezervácii. V akom finančnom objeme budú práce vykonané? Celý zásah do MPR-ky máme rozpočet na 12 000, ale mimo to sa robia bodové výsprávky na ulici Františkánov, na Kellerovej ulici, na Hviezdoslavovej. No a táto Štoklová ulica takisto si vyžaduje v rámci rozpadu kameňa. Takisto tu stačia len bodové opravy. Najbližšia teda oprava sa bude vykonávať na Klaštorskej, kde sú rozpady kameňa okolo v púšti a okolo kanalizácie. Vlnka v mori času. To je názov prvej oficiálnej výstavy bardejovskej maliarky Valérie Šariskej-Hodabovej. Autorka ju sprístupnila včera podvečer v Poľsko-Slovenskom dome, a to malou vernisážou v kruhu rodiny a blízkych. Hoci sa maľbe venuje už od základnej školy, svoje obrazy prezentuje širokej verejnosti prvýkrát. Dlho ako predtým som používala len také ako zátišia som robila a skôr také uhlík a rodka. A teraz po tých 30 rokoch som sa odhodlala k olejomaľbe a ten akryl a aj kombinované techniky. Ako sama hovorí, jej obrazy sú klasika.
Tá však nikdy nevymrie a tak v pestrých obrazoch nájdete rôzne témy. Tie najčastejšie sú však príroda a vesmír. Hlavne prírodou sa inšpiruje, ale príroda stále iná, stále ma fascinuje takým iným spôsobom. Klasika je stále je večná a stále moderná. Výstavu Vlnka v mori času si môžete prezrieť v Poľskoslovenskom dome do konca júla. Všetkých srdečne pozývam, budem veľmi rada. Štít musí ísť prvý. Pozor na zlato bude. Krásne zreštaurované plastiky i pozlátené diely, ktoré opatrne prenášali pracovníci reštaurátorskej dielne v posledný júnový deň do baziliky minor svätého Egídia, boli len segmentami oltára svätej Apolónie, ktorého vznik sa datuje na prelom 15. a 16. storočia. Dobre, ne? Wow. Plastiky a celý oltár sú dielom neznámeho majstra a bol oltárom sitárskeho cechu. V roku 1891 ho reštauroval Moritz Holcel a v roku 1958 profesor Bohuslav Slánsky. Zub času pokročil a tak v roku 2017 sa musel oltár podrobiť dôkladnému výskumu i reštaurovaniu. Ten reštaurátorský výskum bol veľmi potrebný, lebo on vlastne poukázal na, ja to volám, že na tú chorobu toho oltára, ako je poškodený. Po metodických usmerneniach pamiatkárov sa v jesenných mesiacoch roku 2018 po demontáži oltára, zdokumentovaní i nafotení jednotlivých dielov pristúpilo k samotnému reštaurovaniu. Tabuľové malby reštauroval môj kolega, akademický maliar Ľubomír Cáp, a ja som bol zodpovedný za reštaurovanie toho zvyšku, čiže architektúry oltára, sochárskej a ornamentálnej výzdoby. V obrazových maľbách oltárnych krídel dominuje téma mučeníctva. Pre množstvo znázornených mučeníkov sa pri tomto oltári v minulosti slávila pamiatka všetkých svätých. V čom bola náročnosť reštaurovania? Problém bol hlavne v tom, ako zosilniť ten originálny prvok, ktorý niesol tú vymaľbu a tie rezby, skôr také technické záležitosti, ako spevniť tú drevenú výzdobu, aby bola konsolidovaná. Po dôkladnom zreštaurovaní sa tak oltár zasvetený svätej Apolónii, kresťanke narodenej v 2. storočí v Alexandrii, mohol opäť zaskvieť vo svojej kráse. Zlatý pas. Dobre. Pozor, aby ste sa neostúpali. Pozor, tam už sme opretil, no. Myslím, že sa to podarilo, s tým, že ešte potom sa tam doloží tá stredová soška. No, máme ju. Pozor, pozor. Pozor na kopiu. Som rád, že sa ďalší oltár dostáva po jeho zreštaurovaní do tejto baziliky, s tým, že sa uzavrie prakticky celý ten pás oltárov na tej severnej lodi. Myslím si, až na zopár lavíc tu bude skoro všetko zrekonštruované a doplní vlastne takú vizualizáciu pri pohľade do lode kostola. V roku 1937 bol oltár svätej Apolónie vystavovaný na pražskej výstave gotického umenia Slovenska. Dnes ho môžu domáci i návštevníci obdivovať v bazilike minor svätého Egídia v Bardejove, zapísanom pred 20 rokmi do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Neodmysliteľnou súčasťou každého leta je voda. Kúpacia sezóna na Slovensku trvá v období od 15. júna do 15. septembra. Kvôli pandémii koronavírusu, ale aj nepriaznivému počasiu, kúpaliska otvorili svoje brány až v mesiaci júl. Toto sezónu bolo všetko opozdené kvôli koronakríze.
ale hlavne mali sme ho niekedy spustené už v máji, v júni a začínali sme stále zahájením letnej sezóny. Kúpalisko v Bardejovských kúpeľoch otvorilo svoje brány pre verejnosť 1. júla. Je to fajn, no. Bolo na čase. Je pekné počasie, takže super. Na čo najviac si sa tešila? Na plávanie. Opatrenia teraz sa trošku uvoľnili, máme to dobre, takže povinnosť je dezinfekcia rúk a dodržiavanie odstupov pri ležaní 2 metra. Keď to rodina môže byť spolu, ale dodržiavame, kontrolujeme. Prvých návštevníkov jediného letného kúpaliska v Bardejove by mali privítať už 3. júla, samozrejme v prípade priaznivého počasia. Tie bazény, ktoré tu máme v Bardejove, sú už, poviem tak, sa nejakým takým zenitom ich životnosti, ale ešte sme určite chceli ho otvoriť a prichystať, aby bolo tak, jak každé roky pre všetkých obyvateľov. Príprava na letnú sezónu bola pre prevádzkovateľov kúpalisk oveľa náročnejšia ako po minulé roky. Tá hygiena je tu na prvom mieste a obzvlášť teraz ešte to sprísnime. Každý večer po uzavretí sa čistí voda, u nás sa to povie takzvané, tá voda sa perie. Pridávajú sa chlóry a tá voda by splnila tú kvalitu. Samozrejme, dezinfikujeme lavičky, všetky vnútorné, šatne, WC a podobne. Máme aj oproti minulého roku trošku iné, tak pravidelne vydezinfikujeme aj počas dňa a hlavne aj večer, takže trikrát minimálne dezinfikované všetko je. Aj priestory, kde ľudia ležia, sú vydezinfikované, sprchy, záchody, toalety, všetko. Takže nemusí sa obávať. Kvôli hygiene je potrebné dodržiavať aj základné pravidlo. Pred použitím bazénu je potrebné sa osprchovať. Už len slnečné počasie a hlavná kúpacia sezóna je zahájená. Pozývam všetkých, kúpalisko je otvorené pracovný deň od 11. do 18. a sobota, nedeľa, sviatky od 9. do 19. Voda je ohrievaná, minimálne má tých 27 a počas dňa, keď slnečko vyhrie, má tých 30-31, takže voda je stále teplá. A už máme novinku druhú sezónu, že kto príde na kúpalisko, priniesie si doklad z parkoviska, my mu odkodujeme, takže má to gratis. Nám tak chodí 500-600 ľudí, 700 to už taký max. Bazény máme vyhrievané, obidve bazény sú vyhrievané, okrem detského. Takže voda je tu tak, jak nastavíme 28-30, alebo podľa potreby jednej chladnejší, druhý teplejší bazén. Určite všetkých pozývame Bardejovčanov tu na kúpalisko. Otváracie hodiny budú od 10. hodiny ráno do 19. večera.